No, naše prvé video bolo o hašiš babách. Bolo o tom, ako hašiš baby žijú v našom krásnom partíčku. A naše ďalšie videá budú o tom, o failoch, o hrách, proste o všetkom, čo sa deje v našom malým odrazu. A kľudne napíšte, o čom by sme mali točiť, aké hry by sme mali hrať. Proste píšte všetko, Píšte, čo sa... tam sú komenty a tam to môžete všetko napísať. A No. píšte, čo sa vám nepáči. Oh, baby, we'll be old and think of all the stories that we could have told. One day, baby, we'll be old. Well, baby, we'll be old and think of all the stories that we could have told. Klasik. Tu niekto musel zomrieť. Smrti to tu strašnou odmôvodou. Dobre. Čiže nič. Počkaj, je tu nejaká tabula. Upozornenie. Pozorňte, pozrite. Dovolíme si vás upozorniť, že padajú škrydlá omietka. Takže upozornenie, vážení spoluobčania, dovolíme si vás upozorniť, že padá omietka škrydle zo strechy. Vojec v blízkosti kaštieľa je A tam to je vytrhnuté. vytrhnuté. To niečo znamená. Ale ideme tu. Odhodíme tu, nechcem to vidieť. Sú tu aj dvere. Je tu nejaký kríž. Čo to asi je? Je to vypálené. Skinhead. Skinhead 4. Alebo to je niečo iné. Otvoriť to nejde. Potrebujeme kľúč. Ktorý by sme mohli nájsť. A bol tu... A tú mamičku s kočikom si nevšimajte. Poďte ďalej. Je to tu fakt opustené. Bol duch. Pozor, sklo. Myšák Stuart Little. Vidíš to? To musí to je niečo. Tu žije nejaký myšiak Stuart Little. Čo asi ne? Dávajte si pozor na hľad, lebo padá tu omietka. O, rozbité okná, krásne. A zas? Čo tu je nebezpečné? Zas to je vypálené. Á, našli sme útržku. Pobyt v blízkosti múrov kaštieľa je zakázaný. Mali sme to, aby nám ukázali Živé fakty. fakty. Tieto okná tu kedysi boli a už tu nie sú. To už niečo znamená, že tu nemáme pohybovať. Sústreďujú sa tu všetky satanistické sily. Ale kurva, čo to bolo? Tam za tým oknom tam je šobaba, co to videl. A z tej trubice vyšiel strašný krík a ten ma poslal Ktorý ťa späť? skoro dole. To bol Satan. Chceš Dominika? Prečo ma chceš? Ďalší znak, že tu nemáme byť. Rýža. S a T a neviete prečo. A ešte aj rýža. Neupečená. O, konečne celé upozornenie. Padala mietka. Objekt je strážený kokotom. Padala mietka. To tu je pevne pri mrežu, jak sa hovorí. Aby nemohli temná sily ujsť. A tie nosily sa dostávajú. Von. A ďalšie zábery
budú Nevhodné. opusteného domu v blízkosti tohoto kaštieľa alebo kláštora, neviem, jak to chcete nazvať. Teraz sa nachádzame už mimo parku, jak vidíte, toto je plot, ktorý rozdieluje park a túto ves, kde sa nachádzajú hašišbaby. Samozrejme je to strašné postihnuté miesto satanom. A samozrejme som to ja. Natáčaš? Očakám, že sme už vnútri. Som celý posratý, ale musíme to natočiť a ukázať verejnosti. Čo sa tu deje, nadprirodzené javy. Hlavne počúvajte, lebo poďte. Pozrite túto miestnosť. Všetko sa nachádza. Akurát rozbitá omietka. Akurát rozbitá omietka to je. Možno tu boli nejaké nadprirodzené javy, ktoré ju rozbili. Poďme ďalej. Poďte. To je dostali navrhnúť komín. A tu sa stretávajú všelijaké bytosti. A už sme aj zistili, čo tu škrípe. Je to asi hentie koliečko, čo sú tam hore. To je ďalšia miestnosť. Celá v piesku. Všimnite si aj grafity. Tu kedysi dávali naši. Dobre, tu nič není zaujímavé. Poďme ďalej do ďalšej miestnosti. Takže nachádzame sa v podzemí. Kedysi žili hašišbaby. Toto je druhá časť v podstate. Sa vám priblížiť k miestnosti. Máme aj svetlo, lebo sa strašne. Zaujímavé. Máme sa celkom. Toto je miestnosť. Toto je miestnosť číslo 2. Tiež nič zaujímavé. Ideme do miestnosti číslo 3, ktoré som sa vždy najviac bál. Tu. Bude to ešte horšie. Teraz ideme do miestnosti, kde není svetlo. Chceli sme zdrhnúť. Kamarát mi zdrhol, pomocník mi zdrhol, tak som musel zdrhnúť aj ja. Začalo to tam strašne niečo screaming and shouting, ale ne. No proste bola tá miestnosť, ktorá bola úplne zahodená satanistickými vesami a som to úplne cítil a všetci to cítili a začali nám búchať srdcia. A druhá časť vyjde až za mesiac. Ďakujem.